Ak ťa bude chcieť ktokoľvek pripraviť o život, mám plné právo vyrovnať si s ním účty. Máš ešte 2 hodiny a 15 minút. Vrátiš mi moju dcéru, alebo vykopeš hrob pre svoje deti, rozumieš, Azize? Ukradla si mi dieťa. Teraz by si mi chcela zobrať moju dcéru. Ty mi ju nikdy v živote nezoberieš, Azize. Ale musím. Nikdy! Sledujte nové časti seriálu Spútaný motýl od pondelka do štvrtka po Meriem na doma a 4 časti v predstihu na Vojo.